Milí priatelia, vítajte na našej usadlosti Kománku v Mlín na Horňácku. Oslavujeme 10 rokov. 10 rokov od momentu, kedy sme na túto pôdu prvýkrát vstúpili a 10 rokov našej snahy naplniť poslanie, a to vybudovať z tohto nádherného miesta miesto úprimných stretnutí. Tých úprimných stretnutí za uplynulých 10 rokov bolo naozaj veľa a teším sa z každého jedného hostia, ktorého sme tu privítali, z každého jedného človeka, ktorý nám s tou rekonštrukciou a vôbec s naplnením toho poslania pomáha a pomohol. A teším sa, že vám môžem v tomto momente predstaviť video, ktoré vzniklo v roku 2013 pri prvej obhliadke. Bola to úplná náhoda, ale pri prvej obhliadke mal kamarát v aute GoPro kameru a my sme tú GoPro kameru vytiahli a celú obhliadku natočili. Budem sa snažiť ju trošku okomentovať, aby ste vedeli, čo sme s ktorým objektom spravili, aké sú naše ďalšie zámery a myslím si, že je to veľmi zaujímavý materiál. Preto sa teraz v kľude usaďte, navarte si kávičku a poďte so mnou pozrieť video. A teraz už to sľúbené video z roku 2013. Takto vyzeral náš príchod. Realitná maklérka pani Kolaciová nám vysvetľuje, ako to historicky bolo. A tu už vidíme mlynicu z roku 1748, ako vyzerala predtým, ako vyzerá dnes. Všade bolo neskutočne veľa vecí, neporiadku, bordelu. A tu máme v jednom pohľade stodolu 1885, ktorá dnes vyzerá takto. Napravo od mlynice bola píla. Ja som si vyložil hospodárske stavienie, lebo ja som tu bola. Píla bola pôvodne na vodný pohon, ale keď im zrušili vodný náhon, tak ju prerobili na elektrický. Chceš niečo? Rýchle. Bohužiaľ táto musela ustúpiť. A ještě mě dočepovala do sodovky na mé trochu piva, protože jsem mi říkala, že mám strašnou chuť na pivo, než tak budete řídit, tak já vám do toho trochu načepuju jako sodovky, ne? A platila jsem 80 korun za strnčí vynikající guláš. A teď si to dali tu? 80 korun. U Lajzu, to je... To je tak tá hospoda, kde sme sa stretli? Ne, to je zase ve Velké nad Veličkou. Ale tam kamkoliv půjdete, k Jakušom, k Lajzom, tady v Javorníku, tak prostě se strašně dobře najíte. No, ideme teraz jesť my. No na Horňácku sme boli prvýkrát a dnes už všetky tieto podniky samozrejme poznáme, ale vtedy to bola pre nás absolútna neznáma. Ale aby som sa vrátil k mlynici, respektíve k píle, ktorú sme bohužiaľ museli zbúrať, ale zase nám otvorila nádherný výhľad na mlynské kolo a vôbec na celú mlynicu ako takú. Vidíme, že všade boli proste všelijaké šopky, prístrežky. Táto bola dosť extrémna, tá úplne padala do potoka, takže sme ju museli samozrejme zbúrať a rozobrať. V sade bol takýto včelín, ktorý tiež musel ustúpiť. A tu vidíme celkový pohľad na mlynicu a dnešnú usadlosť. Vstupujeme do nášho súkromného dvora, ktorý bol teda ako v úžasnom stave, v úvodzovkách. Pán Mička nám dal veľmi detailný výklad. Je tam krásny, to ja už nepamatujem, jak to niekde vykladal, takový kamenů veľký měl schodiště. A tak to vyzerá toto miesto dnes. To rozbúral a udělal to dřevěné konče, nebo to ešte akorát dnes, no. Takže... A musím povedať, že toho kamenného schodiska mi je fakt ľúto. No to všetko je kameň. Ty kamene... Oni sú takto vyložené. Ne, priečne. To bylo by to kvůli čemu, když chodil dobytek, aby se nešmíkal. Áno, na tom sa uklzia, na tomto sa neuklzia, když je to tak. To je hrozně nádherné, tady ta bednice. Takže
To by byla škoda, jako likvidovat. Priečne ložené kamene na dvore, to bola lahôdka ich rozoberať a upratovať to. A tuto ideme vlastne pod návratí, ktoré dnes využívame ako letnú kuchyňu. A je tam taký obrovský stôl a sedenie, možno že až pre 25-30 ľudí, kde teda bývajú najlepšie žúrky. A táto nádherná stará zeď kamenná, postavili sme na ňu striežku, aby do nej nezatekalo a nerozmrzala v zime a proste je nádhernou ozdobou. Keď tu bola naša babička, tak ukázala na tú zeď a hovorí, že ale toto omietnete, že? Tak nie. No a tuto máme našu obľúbenú toaletu, ktorá vlastne počas celej rekonštrukcie od začiatku fungovala. Bola to proste latrína, ktorá sedela nad hnojiskom pôvodným. A rozmaznaní bratislavčania sa naučili niečo nové. Tu máme dnes dielňu a ideme späť na dvor. Už spomínaná latrína. Opäť vidíme všelijaké prístrežky, striežky, neviem čo všetko možné. A toto zarastené vlastne je bývalé hnojisko. Cez tie dvere, ktoré vidieť tam na tom chlieve, tak tadiaľ sa vlastne kydal hnoj s chlievou. A tak toto vyzerá dnes. No, postupne sa pôjdeme pozrieť donútra do chlievov. Přesně to samé v tom vnitřku, ty trámy, takto. A ukážem vám fotku, ako to tam vyzerá dnes. A vlastne voda je tu studňa, máme exteriérovú toaletu. A dnes máme v tomto priestore urobenú takúto krčmičku. Tu máme toaletu. Keď máme na dvore nejakú akciu, tak väčšinou, aby ľudia nemuseli chodiť donútra do domu, tak toto máme pre hostí. Toto bol chlievik pre prasiatka. To musím povedať, že keď sme to bolo vlastne v roku 2013, keď sme to spolu s partičkou skautov, čo sme tu mali brigádu, búrali. A teda to bol normálne betónový protiatomový kryt. To bola fakt sranda to zbúrať. Áno, bavili sme sa tam o studni. Studňu sme prečistili, má asi 8 metrov. Studňu sme prečistili a dodnes tá studňa zásobuje vodou obidva domy, náš dom aj vlastne stodolu 1885 a nemáme absolútne problém s výdatnosťou. Toto sú už tie spomínané chlievy, ktoré sme búrali a ten betónový strop to bola iná lahôdka. A toto je náš dom, ktorý bol naposledy obývaný v roku 1998, kedy vlastne pán Kománek, Martin Kománek, ako sa mu tu hovorilo, deda Medvied, zomrel a odvtedy bol ten domček neobývaný. Mal mnoho zákutí, ako aj pán Mička predtým spomínal, vlastne všetci tam boli tzv. Lepiči. To znamená, že z tej najstaršej miestnosti, kam sa za chvíľočku dostaneme, k nej pribudovávali, prilepili vždycky ako nejakú ďalšiu časť. A toto je vlastne tá najstaršia časť, najstaršia miestnosť, kde máme dnes obývačku s kuchyňou, ktorú sme vlastne celú otvorili. Má to 11,5 x 5 metrov asi celý ten priestor a je to, priznám sa, môj asi najobľúbenejší priestor v rámci tohto domu. Staré, ešte bičou krvou natreté trámy. Tuto vidíte hambálek, ten prežil celú rekonštrukciu a je doteraz na tom istom mieste. Tam tá tmavá miestnosť, kde bohužiaľ moc nevidíme, ale tam bola tu
bola stavaná pec kachlová. No a teraz sme už vo vedľajšom dvore, to je vlastne barák číslo popisné 100, ktorý sa nám podarilo dokúpiť až možno po 3-4 rokoch, lebo celá usadlosť bola vlastne rozdelená na dve časti a ako aj doktor Březina, ktorý nám robil nejaký historický výskum a hrabal sa v archívoch, povedal, tak po 230 rokoch má opäť celá usadlosť jedného majiteľa. Ako môžete vidieť, všade bolo strašne veľa bordelu, strašne veľa vecí a ani netuším, koľko kontajnerov odtiaľto odišlo. No a túto časť tohto starého domčeku sme bohužiaľ museli zbúrať, pretože to už bolo naozaj v kritickom stave. Teda z veľkej časti zbúrať a vlastne na tomto mieste vyrastie verná kópia toho, čo tam bolo, alebo verná kópia. Budeme sa snažiť napodobniť do veľkej miery to, čo tam bolo, no, z moderných materiálov a bude to slúžiť ako priestor na svadby a team buildingy. Myslím si, že to bude fakt pekný kus stavby. Vlastne hneď za ním je potok, rieka Velička, respektíve v tejto časti ešte Jamný potok. No a týmto sme završili prehliadku. A bol by som rád, keby ste mi napísali alebo povedali, čo si o tom myslíte, či vidíte tú zmenu a hlavne tí, ktorí ste už u nás boli, viete si predstaviť, ako to predtým vyzeralo? Teraz už áno. Ďakujem pekne.